Ahojte, vítam vás pri novom unboxingu a sú to také moje tipy z DM Kitchen. Nakupujem na čistenie domácnosti a plus nejakú kozmetiku som si objednala. Takže ako prvé tu mám tento čistič na podlahy, má liter a je to s vôňou limetky. Mávajú aj v iných vôňach, ale mne sa teraz páčil tento. Výborný osviežovač vzduchu od Denkmit, to je taká kvetinová vôňa, myslím, že stojí okolo euro 29-39, neviem presne. Pomer cena kvalita úžasné. Veľmi sme si obľúbili tieto tablety na čistenie WC, je tam 16 kusov a tak vám to vyčistí perfektne záchod. No. Došla mi okena, tak som zobrala túto, má až 1 liter. Umývala som si okna na balkóne a ešte musím na kuchyni, len sa mi už minulo. Perfektný tento octový čistič na takú zaschnutý vodný kameň, hercu, všetko vám to pekne zmije. Potom tento čistič na kúpeľne je taktiež perfektný. No, potom tu mám takúto handričku na leštenie okien, zrkadiel. Je kvalitná a je to z tej rady Profissimo. Teraz tu budem mať viacej tých Profissimo. Moje obľúbené húbky na riad sú také väčšie a tuto majú väčšiu tú drsnú časť. Potom takéto handričky na riad, alebo vechte, je tam až tuším 10 kusov, hej, a za tú cenu perfektné. Potom tieto zipsáčky kupujem, je tam 2x25 kusov, či už na nejaké potraviny, alebo si tam môžete dať gumičky na vlasy, čokoľvek. Keďže sa nám oteplilo, tak som zobrala tieto sáčky na lad, je tam až 10 sáčkov. Toto kúpujem každý rok. No a úžasná vec je táto od Denkmit. Sú to také čistiace, vlhčené utierky. Tieto sú zvoňou z granátového jablka. Je to myslím, že 56 kusov. 50, pardon. A mávajú to v rôznych vôňach. Keď potrebujete niečo pretreť, utreť, vyčistiť, tak takéto utierky sú úžasné. No, veľmi rada od nich kupujem tieto vreckovky. Teraz je to takýto motív, nejaký Paríž, alebo ako by som to nazvala. Je tam až 42 balíčkov a sú štvorvrstvové. No a teraz prejdem na ďalšie produkty. Zobrala som si Cocolino, toto kašmír a balm a almond. Sa míňa a vyváž. A potom som si zabrala môj obľúbený čaj. Zelený s jazmínom. A tento DM Bio. Perfektný. Vyskúšajte. Potom som si objavila Garnier Frukty s bambuckým maslom. Tak to si hovorím, to musím mať. Takže som si ho zobrala. Ešte mám ten s tým melónom. Alebo aký, neviem, ten som ešte neskúšala tiež. Som si zobrala čistiacu jemnú penu na tvár od značky Balea, lebo už mi dochádzajú čistitka, takže som si zobrala toto. Mojej obľúbenej broskyňovej vôni som zobrala sprcháč, broskyňa nejaký kvet. Minul sa mi aj sprej na rozčesávanie vlasov, ako nepoužívam to každý deň, ale niekedy keď sa mi nechce dať kondicionér, tak si dám takýto sprej. Taktiež sa mi som vyhodila húbku. Mám teraz z Mary Kay, len to je taká dosť tvrdá, tak som zobrala túto Ebelin, vyskúšam. Som na ňu čítala samé dobré recenzie. No, potom som si zobrala tieto tri očné linky od Catrice. Calligraphy Artist sú matné. Ja som si ich už aj skúšala na ruku, len som umývala riad, tak mi to trošku zišlo. Ale veľmi pekné farby. Myslím, že ešte nejaký jeden odtieň tam mali. No, ďalej som si zobrala takúto akvamasku. Už ja som strašne závislá na týchto látkových maskách.
textilná maska. Potom som zobrala hydrogelové vankúšiky, to si dávam každý deň. Takéto som ešte nemala, tak som si zobrala aj tie. No, ďalej som si zobrala ďalšie hydrogelové vankúšiky s kyselinou hyaluronovou. A ešte takúto masku jednu. To je spevňuje a vyhladzuje. Obsahuje aj antioxidanty. No a už tu mám len posledné tri. Pardon, si mi padli. Balzamy na pery, toto je s mandarinkou a mandarinky a vanilka. A potom s avokádom, sladké mango, pardon. A toto je s bambuckým maslom. Také som už si kúpila, neviem či nie dvakrát, ale vždy som ho niekomu podarovala. Takže tuto máte môj unboxing, produkty, ktoré používam a kupujem na čistenie domácnosti plus kozmetika. Tak a ešte vám prajem pekný deň. Čaute!